Ja mám pre teba trošku iný darček ako podbradník. Nech sa páči, myslím, že sa ti to doma zíde. Ďakujem. Akože potešila si ma, no. To, čo robíš s tomu chlapkou, to ma akože fakt chceš naštvať, hej? Akože chceš mi niečo tým povedať? Nie, že možno sa ti to doma zíde. Ako sa mi to doma zíde? Môžeš chytať muchy. Na prvý pohľad všetko v poriadku, akurát mám tu nezvaného hostia na tanieri. Už keď ma Filip drgol, že pozri, čo tu mám, tak som vypulila oči a vedela som, že toto nedopadne dobre. Každý má svoje muchy. Mne je jedno, či sa Miška urazila. Ja som iba chcela dobre, aby doma nemala muchy. To akože fakt si taká zlá ku mne. Nehnevaj sa na mňa, ty si bola aká, keď som robila program. Osmiešňovala si moje umenie, ktoré robím. Ja som ťa nezosmiešnila, lebo som ti chcela ukázať, že ako... A ja to viem. Tak a čo veď? Ale toto je taký, že dance battle skôr. Však akože ja som nejaký šampión, nie, však ja to viem. Mňa to nebaví toto. Ja si myslím, že to nebolo zosmiešnenie, len ako... Ja som to tak brala, ako nehnevajte sa na mňa, ja som chcela ukázať kus môjho ja, čomu sa ale venujem, čo milujem. My sme tam stáli ako také pipiny. Ona proste nemá záujem o šport a nerozumie športu, takže tomu rozumiem ja. Lebo vy ste chlapci tam... tomu rozumeli a nie. Nie, vy ste tam, dobre, nie, dobre. Vy ste tam stáli, ani ja ste sa nechceli. Volať, čo už sa nevedz, ja som jasne povedala, že nie som športovo ja založená. Ja tomu rozumiem, Helenka, že nie si športovo založená, ale tancovať si a spievať si a demonstrovať si nezaujímu. Ja som sa iba pridala. Helenka konečne ukázala, aká naozaj je. Aj som skúšala s tými rukami, ale ma to neoslovilo. Prepáč, neoslovilo ma to, Janka. Dobre, ale prečo si sa potom tam začala zabávať a proste... Tak len som sa zo slušnosti pridala k Miške. Zo slušnosti si mohla... Hej, zo slušnosti áno, no čo, si možno mohla som tam stála jak pipina? Hej, tak si no, to predstav. Možno, že zo slušnosti ku mne, ako k hostiteľovi si mohla zostať stáť a... Možno zo slušnosti ty ku mne by si mala nejaký iný program vymyslieť. No čo sa tam budem s ručičkami, čo som ja malé decko? Si babička. Mňa sa kedy opýtaš, ako mi chutilo? Filipko, ako ti chutilo? Polievačka, no ja tam cítim iba tie jablká. To nie je tekvicový krém. To tekvice aj neutekalo. Naozaj bola sladká. Môžem s kľudným svedomím povedať, že naozaj sladká nebola. No ja som sklamaná, tak som zvedala na ďalšie jedlo. Nemáš byť podľa mňa z čoho, ale dobre. Asi mi ešte aj zle z tých kvetov stále. Miška, tie kvety sú v inej miestnosti, ja viem, nemáš ich prosím, ako cítiť. Skôr budeš, vieš čo cítiť? Susedovho psa, ako tie kvety. Susedovho psa. Alebo tvoju muchu v tom tanieri. Vykašli sa na moju muchu, prosím ťa, mňa bolí hlava z tých kvetov. Zase tie kvety? Ja už hlava bolí, ja to proste už nezvládam. Rozvírim tu troška ten vzduch. Počkaj, Lema, mi neubíš, prosím ťa. Prepač. Tak no, už dobre. Viem, na čo si mi to dala, však nie na tú muchu, no, ale na tie kvety. No, nech si užitočná. Dobre, donesem vám druhé.